v druhom kole. Či to je napríklad Banská Bystrica, kde suverénne podľa mňa vyhrá pán Manika druhé kolo. Či to je Nitra, kde určite prekvapenie, ale nerobme tú reklamu niekomu, kto nemá šancu. Voľby v druhom kole. Suverénnym spôsobom vyhrá Vladimír Maňka za Smer sociálnu demokraciu, ktorý tak či tak získal viac hlasov. Tak snáď nebudeme teraz hodnotiť Bratislavu v porovnaní s celým Slovenskom. Bratislava nie je Slovensko. A s vysokou pravdepodobnosťou takto skončí aj v druhom kole. 7-1. Prečo na Maňku, ktorý vyhral so 49% 49,5% a je tam nejaký extrémista s 20%, že sa nepýtate na pána Kaníka, to je zaujímavé. Toto je skôr otázka. Ako je možné, že predstaviteľ štandardnej politickej strany prehral s nejakým extrémistom v Banskej Bystrici? Náš kandidát neprehral s extrémistom. Ja byť pánom Kaníkom, tak sa stratím teraz z povrchu zemského. No, odídem zo života politického. No, prepáčte, prehral s Kotlebom, tak to je teda vážna vec. Mohli by ste sa ešte... Ja nemám žiadne pochyby o tom, že pán Maňka vyhrá druhé kolo bez akýchkoľvek problémov. Toto je problém pravicových strán, toto nie je problém Smeru sociálnej demokracie. Toto je problém pravicovej politickej strany alebo pravicového politického spektra, že dovolili, aby ľudia ako pán Kotleba preskočili štandardné politické strany. Nie. Čiže štandardná sociálna demokratická strana, živý pravicový extrémizmus, sa spamätajte, že sme prosím vás, prosím vás o to poprosím. Ja necítim zodpovednosť za výsledok v Banskej Bystrici. To nemôžem povedať. Podstatná časť hlasov, ktorú dostal pán Kotleba, boli hlasy slovenskej pravice. Slovenskej pravice, ktorá si povedala Antikrist, Satan, ktokoľvek, Hitler, Mussolini, to jedno je lepší ako je Smer. Takto to je. Ešte na mňa veľmi dobre bude. Vy ste povedali o pánovi Kaníkovi po tom prvom kole, že je tragédiou pre politika, kde ho prevalcuje pán Kotleba. A mal by taký politik chodiť po kanáloch. Čo si myslíte v prípade pána Maňku, ktorý vlastne utržil takú istú porážku pánom Kotlebom ako pánu Kaníka? Pán Maňka, my zapriedli. Pán Maňka v prvom kole vyhral asi pána 49,5%. No chýbalo 0,5%, pokiaľ ide víťazstvo v prvom kole a pán Kaníka podľa boli ďaleko, ďaleko za ním. To, čo sa dialo 14 dní po týchto voľbách, je výsledkom nejakého obrazu. Pre vás je všetko dobre, čo je proti Smeru. Ja to rešpektujem, tento výsledok. Ja nenadávam na nikoho. Ľudia rozhodujú. Ja rešpektujem rozhodnutie voličov. Ale som povinný súčasne pomerať.